Andrej Danko kritizuje partnerov. Čo sa deje v koalícii? Opozícia zas hľadá dohodu za dohodou. Dohodne sa? Exkluzívny prieskum ukáže, čo volič považuje za kľúčové predvolebné témy. A zároveň o tom, aká je situácia v Smere a v KDH tesne pred odovzdaním kandidátok, budem diskutovať s vicepremiérom Richardom Rašim a šéfom KDH Alojzom Hlinom. Na hrane. Dnes o 21:50 na Jojke.